Memes. Put that bitch down. Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, dámy a páni, vítajte pri špeciálnom videjku. Každé videjko je odteraz špeciálne, nechápem prečo. Fortnite memes. Minulé memes videjka sa vám ľúbili, dali ste až neskutočných na minulom 36 a na predminulom 47 lajkov, čo mám nesmierne ďakujem, dámy a páni. A preto dneska tu máme tretiu epizódu memes. Nie, v tomto videu budem dneska hrozne kričať, ospravedlňujem sa, dámy a páni. Som strašne hypovaný, som strašne rád, že znovu točí memes, že sa znovu zasmiem, respektíve aj trochu strápnem tým mojim tančekom Fortniteovým, že ho neviem dobre. Každopádne dneska to bude zase veľká švanda, možno aj trochu cringe. Poďme na to. Oni sa zabijú, podľa mňa? Nehovorím, oni sa zabijú. Deb? Ha! Do trepky nechceš? Victory Royale! Dajme páni, toto som si všimol aj ja. Na loading screen, keď som zanudil, ja som sa... Drití. No ja som sa ale takto pozeral na loading screen a že... Ono král toho, ono král toho, ono král toho a ti okradli jeho. To je taká pravda, až to boli. Minecraft Hunger Games to bol najlepší Battle Royale ever. A čo to typek? Vidím, že má skara. Zrejme fialového. Aha, Thanos. Na jeho mieste by som sa dosral a ukončil to. Aby nemal kill. Trochu mi ľúto toho týpka, opravde. Rip Tomato Town. A ten face. Ten spravý face, to sa mi vždycky na tom ľúbil. Keď Johnova Vikovia, jak som to vyskloňoval do Riti. A vidí no skina. Oh yeah, get up right behind him. Ha! 9! 9! Take a shot, Christian! Je 9, to sa mi nestáva. Milo sa mi stalo 1. Minulé sa mi stalo normálne, že som taktikálkou modrou do hlavy dal za 1 damage. A na konzoli, na PlayStatione, že 0. Normálne tam bola modrá 0 do shieldu. Magic? Jasné, Photoshop. Photoshop majster. Toto sa nerobí, chlape. FBI nabela, že jasné. Za fejkovanie Fortniteových výhier. Najmä to Sofie Slobody. Ja to tancujem lepšie. No čo bolo? You are in the storm, run. Tak bežia. Čo to? John Wick so Scarom. Ešte na výbu zahodil. Píš, shield grichlo. Rip. Čo povedal? This is legendary. I just found out my dad died of cancer. Nie je to real, ale nevadí. Bolo to vtipné. Jež impulzáky, no. Sí, señor. Yo soy de nemám rád impulz. Oh. Toto ešte sa stalo aj mne. Oh. 199? Nechceš.
they ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, you just can't. Myslím, že to boli menej ako jedna do hlavy. Napíši do komentáru. Get into it. Fuck it! To som mal v plnej strane, ja minule. Are you serious? This is torture. You're torturing me and everyone else watching. Wait. Login failed. Nechápem. Ho pusti dole. Ja som to vedel. Jak ho osral. Toto je dobrý kamarát teda. Get angry! I'm angry! Now get out there and win that medal! Tak Minecraft najlepšia hra na svete. No, don't do this. Rostia im to poradne PUBG zasrané. Dude. Wait till you see the... No. Nechceš, no? Sa to obrať na teba, chlapče. Toto nerobím, ja ich radšej dokončujem. Menej ich to boli potom, keď prehrajú. Trash, presne tak. Ale je trash, podľa mňa. Štyri skary? Dobre, chlapče. Guilted. Takže to niečo bolo aj v tejto sezóne. Ja som tam pristal a ďalších 30 ľudí so mnou. Risky, no, poznám. Poznáme to. To bol druhé tiltit. Teraz sa tam odohráva nejaký film, alebo niečo by sa tam malo odohrávať. Nebudem radšej tancovať. Už radšej nie. Salty. Au. Tak vám zabolilo. Nula kilov. OK ľudia, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto nové Memes Fortnite videjko. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like. Pokiaľ na nemáte odber, tak to nenapravte.
Hneď vedľa odberu je zvonček, na ktorý kliknite, aby ani ušlo žiadne videjko. A ak by ste ma chceli potešiť nejakým pekným komentom alebo lajkom, tak ho tam určite hoďte, budem rád, veľmi to potešíte. A stále platí tá challenge, že ak do konca prázdnin, teda konca leta, čo je 29. budem mať 1000 odberateľov, tak si dám nafariť vlasy na ružovo. Ja verím, že ich dosiahneme čo najrychlejšie a bude to veľmi zaujímavé, pretože ešte v živote som nemal nafarbené vlasy a hneď aj rúžová. Ani žiadny melíro som nemal, takže no, sranda to bude. Každopádne, ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto videjko až do konca. A čo už vás povedať? Ak to pozeráte večer toto videjko, tak vám prajem dobrú noc. Ak idete teraz tapať, tak dobrú chuť k obedu, k ránkám, k večeri, to je jedno, dobrú chuť k vašemu jedlu. A čaute.